Čavričov dôležitý šprinterský súboj s Kiviorom. Alexander Čavrič prihráva pred bránu a... Paušeková lopta na Rata. No, Ratao. Ratová prudká prihrávka pred bránu, kde nachádza Erika Kedloptu. Danielu okamžite prenáša na Rata. Ratao síce nemá loptu, plne pod svojou kontrolou, napriek tomu sa rýchlostne presadil cez Rusnáka. Už Balo to ale neodvrátil. Pokračovať môže Ratao. Ratao za poľahky dostal do... Teraz snaží zaútočiť Slovana. Toto je dobrá príležitosť pre Rata, ktorý zakončuje a zvyšuje na 2-0. Ale nezakombinovali dobre. Bajerič je na výlete. Ratao prehadzuje na Holmana a ten prehadzuje Demarko. Po ňom Ratao. Rafael Ratao vytlačený jenom, ale stále na dostrel Rataova. Pekná. Mikovic s Bukatom. Prihrávka Ratao a dobrý voj. Holman, jeho center do 16-ky. Čavrič sklepáva loptu. Ratao a ten otvára. Vstúpila do sezóny veľmi dobre. Okupuje treťú pozíciu. Ale teraz robia hostia chybu. Žan Medveď a gól Slovana. Vyhráva. Ratao. Stále Ratao šikovne si hodil teraz loptu medzi dvojicu až trojicu. Tieto štvorice v dohľadnej dobe na trávnik príde. Samozrejme uvidíme, ako sa bude vyvíjať tento zápas pekný. Ratao si nestrúfa jeden na jedného. Teraz posúva Holmanovi Medveď. Ratao, krásna kombinácia Belasík a druhý gól v 11. minúte. Znovu zámkova Slovan vyhráva 2-0. Teraz Žan Medveď môže rozvesť. V tomto strednutí darí. No, toto bol faul Šéfera, ale ponúknutá výhoda. Po ktorej Ratao dostáva loptu, ale nedostal ju už ďalej. No a teraz po ňom Čavrič. Čavričov zaujímavý center a gól! Posúva na Rata, Rataová spätná lopta, Holman páli ďalšiu šancu. Vystavil Morongovi stopku. Sa presmenu rozbíja Ratao. Ratao sa pohral so superom a postupuje ďalej na bránu. Stále Ratao. Lichy. Opäť Ratao. Ratao je ďaleko od brány, napriek tomu napriamo strele. Kamiča stratil miesto v základnej zostave. Teraz teda opäť ho vidíme v základnej jedenáctke, ale vidíme aj... Na Ratao. Löytää keskeltä tilaa. Näppärä seinä peli. Ratao ensimmäinen vaarapaikka sitten vieraan. Posúva na Rata. Rata už na hranici 16-ky, hodil si to na ľavú nohu. Ideálnou prihrávkou nachádza Rata. Ratao súbo 1-1. Ratao si potiahol loptu do 16-ky, vystrelil Krajčík, chytá. Ček, Nono sa dostal za obranu, šanca pre Belasík. Stále Ratao. Ale Abenovi loptu neposlal. Stále Ratao a žeby strele. Ratao. Komoru Tao. Greda. Pokutové územie. Vajsovo zakončenie a gól. Vtedy aj s plným štadiónom, ako tomu bolo proti Pauku doma. Ale pozor na tú... Pán prišiel zabojovať a... Aj keď loptu nevypichol, tak určite pomohol celej situácii a k zisku lopty slo... Ratao. Prenáša hru na Daniela. Kombinácie Lovat. Lovat to... Prudký strieľaný center, Ratao, gól, 5-0. Ratao. Opäť Ratao, výborne. Individuálne veľká príležitosť. Na hrote by mal byť teda Boris Miljanič. Ratao pekne nacentroval Mohovi, ktorý si vytvára... Center, ktorý nachádza a... ...keď dostali rozhodujúci gól až v nadstavenom čase. Teraz Rafael Ratao... Center, ktorý našiel Rata, ten sa dostal... Come on!
No, vo svojej obľúbenej roli pekným pasom našiel Ratá, ktorý... Ratá. No, Holman dostal ideálnu loptu. Vítaní sú... Ratao. Lovat. Lovatová... Má to na ľavačku. Jeho technický obstrel Krajčírik. A gól, ktorý zaznamenáva. Samozrejme Lukáš Pavšek. Tam sme videli, že Vasil Božíkov utržil nejakú ranu, ale... Holman má vrce. Nebol tvrdý priestor, rozhodol sa pre takúto prihrávku. Ratao nebol v obsajde. Ratao posúval loptu. A hej. Ratao na ľavej strane, na pravej to bol Daniel. Ratao a strela, gól. Ratao. Loptu si pýta Moha pred 16-kou. Ratao pekne to urobil, ale... Pozor,